Vedúca senických mažoretiek Luxet Alena Bukajová prišla s nápadom zorganizovať súťaž krásy a šikovností pre mažoretky. V sobotu 15. októbra sa v telocvični prvej základnej školy stretli súbory zo Senice, mažoretky Luxet a Spirit, súbor z Modry a mažoretka Miska z Hrboviec. Prvú časť tvorili malé formácie a duetá. Tretie miesto obsadili oba domáce súbory s duetom, druhé miesto získala miniformácia Junior Spirit a prvé miesto si odnieslo trio zo súboru Kesa Modra. Na odľahčenie atmosféry bolo pre mažoretky pripravené cvičenie zumby s Patriciou Masárovou. Popoludní už nasledovala samotná voľba Miss Mažoretka. Do súťaže sa prihlásilo 8 dievčat. Súťažná prehliadka Miss Mažoretka 2011 je hlavne pre súbory amatérske a začínajúce, ktoré zatiaľ nemajú odvahu a skúsenosti na to, aby sa prihlásili do súťaže na celoslovenskej či európskej úrovni. Hlavnou disciplínou bolo samozrejme točenie s paličkou, následovala voľná disciplína a osobný rozhovor. Druhou vicemiss sa stala domáca mažoretka zo súboru Luxet Katarína Kadlíčková, prvou vicemiss bola mažoretka z Modry a prvé miesto získala tiež mažoretka zo súboru Kesa Modra. Veľký potlesk zožala Patricia Tomanová, Spirit Senica, ktorej porota udelila titul Miss Sympatia.